odporúčala by som ostatným si ísť, pretože sa tu veľa toho naučia a veľa nové zistia. A stretnú tu dobrých ľudí, ktorí sa vedia podeliť o všetko, ako aj o svoj osud, o všetko vedia. Proste vedieme sa o tom rozprávať. Nájdu tu... To sa nedá opísať, proste zázrak tu nájdu. Proste. Dalo mi to hlavne to, že som sa viacej som sa zmieril s tým, že mi zmrala sestra. Ja by som odporúčila aj s deťom na tento tábor, lebo tu sa lepšie vyrovnajú s tým, že niekoho stratili. Dalo mi to aj takú inšpiráciu, že mohla by som niečo z toho aj sa niečo naučiť. Proste sa mi tu páčilo proste všetko. Ostatným deťom by som sem odporúčil ísť, lebo to je dobré, tu spoznáš nových kamošov a nové hry. Dal mi nových kamarátov a dal mi možnosť tento tábor, tento týždeň zmeniť svet za 7 dní.